Tento webshop bol oficiálne spustený 1. augusta roku 2009. Oficiálny názov je kvetiakytice.sk. Je to vlastne internetový kvetinový obchod s doručením v rámci celého Slovenska na hoci ktoré miesto. Zhruba rok sme spustili aj maďarskú verziu tejto stránky, je to floveria.hu. Nedávno sme spustili takisto aj doručovanie do Českej republiky, ale je to napojené na našu stránku www.kvetiakytice.sk. Kytice, ktoré tam vidíte, boli reálne uviazané, potom sa tam dostali na ten webshop. Takže to nie je fotomontáž, nie sú to umelé kvety. Kytica je balená do špeciálneho vrecka, ktorá udržiava vodu. Takže samotný objednávací proces má určité svoje kroky. Je to objednanie tej kytice. K tomu si ešte môže priložiť nejaký ten darček, bomboniera, nejaký ten alkoholický nápoj alebo mini nápoj. Potom si tam ešte môže vyplniť kartičku s venovaním. To znamená, že keď niekomu niečo chce prijať, bude to narodeniny alebo meniny alebo iný sviatok, napíše si tam ten text, ktorý tam chce mať. My to vytlačíme na fotopapier, bude to priložené ku kytici, potvrdí objednávku. Po týchto krokoch samozrejme ešte predtým musí vypísať, kde to má byť doručené, komu. Posledný krok je samotná platba. Tu zákazník potom si môže zvoliť spôsob úhrady. Je to kreditná karta alebo medzinárodná služba PayPal. Aj z toho dôvodu nakoniec objednávky sú až z toho ďalekého sveta.